Zuzka. Ako vnímaš, že si riaditeľka študentskej spoločnosti TRIO? Tak v prvom rade vôbec som to nečakala. A ako to vnímam, je to pre mňa veľká zodpovednosť byť na čele skupiny, ale keďže mám takých super pracovníkov, tak mi to ide ľahko. Naplňa sa táto práca? Tak, myslím, že naplňa. Áno, ďakujem. Ahoj Maťka. Ahoj. Prosím ťa, môžeš nám predstaviť bližšie financie študentskej spoločnosti TRIO? Takže financie študentskej spoločnosti sú veľmi dobré. Chcela by som vám bližšie priblížiť akciu Deň boja proti AIDS, ktorou sme vyzbierali určitú čiastku, ktorá bola poslaná na organizáciu Fórum života. Financie vo pokladni na tento deň činia 243 eur. Ďakujem. Ahoj Deniska. Ako propaguješ študentskú spoločnosť TRIO? Tak snažím sa ako prezidentka marketingu so svojimi zamestnancami vytvárať plagáty, aby to všetko zaujalo žiakov našej školy. A chceme zaujať skôr pestrosťou, originalitou a dokonalosťou. Ďakujem. Ahoj Peťka. Ahoj Deniska. Ako si spokojná so svojím tímom? Tak ja som nadmieru spokojná, pretože naozaj pracujú tak, ako majú. Pracujú vlastne podľa nášho podnikateľského plánu, podľa všetkého, čo sme si stanovili, nosia si svoje pomôcky, ktoré potrebujú ku výrobkom. A prosím ťa, predstav nám bližšie výrobky. Tak robíme bižutériu, náušnice, náramky z pasteliek, ako náramky priateľstva. Ďalej vyrábame momentálne veľkonočných zajacov na objednávku. A vlastne okrem toho, že máme výrobky, organizujeme aj školské akcie. Našou najväčšou školskou akciou bol Deň boja proti AIDS 1. decembra. Ďakujem. Chcela by som vám predstaviť náš bufet, ktorý je v ekomyšlienke, ako si môžete stretať z plastových chliač. Steny sú z bambusového dreva a na boku bufetu predávame naše výrobky, ako je bižutéria. To je tak široký sortiment. Teraz ideme za našimi študentmi sa opýtať pár otázok. Ahojte. Ahojte. Čo sa vám najviac páči na študentskej spoločnosti TRIO? Bufet, pretože tam si nájdem sladkosť, na ktorú mám práve chuť. Mne sa najviac páči zdravý život. Školské akcie, myslím, že majú veľmi dobrú myšlienku a podporí to aj mladých. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne.